Že toto pesnička je venovaná od manžela Miloša pre svoju lásku pre Denisu a takisto od dcery Hanky, Kristinky a prajeme ti všetko najlepšie k tvojim 36. narodeninám a prajeme ti veľa zdravia, šťastia, lásky a Božieho požehnania a milujeme ťa. A zároveň sa pripája ešte skupina Gypsy Miro Bystrany, hlavne to zdravie a Božieho požehnania prajeme. Ja sám neviem, čo ma len čaká, jaj Bože!